Štvrté poschodie bez výťahu, to je proste štýlové. Iva, ty čo si taká natešená? Práve idem zo 4. poschodia. A? Je tam na predaj trojizbový zrekonštruovaný byt. A? No, niekto si tam vytvorí nový domov. A? A si predstav, tie pevné ľudka, stehna a vyformovaný zadok ako bonus. Iva ti perie a prať bude aj tomu, kto sem príde. Práčka totiž to ostáva v byte.